Ahojte, vítajte pri dnešnom videu na našom YouTube kanále StevenGSKCZ Makeup Channel. Tento týždeň bude na našom YouTube kanále špeciálny, pretože to bude špeciálny valentínsky týždeň. No a tento týždeň vám neprinesieme jedno, neprinesieme vám dve, ale prinesieme vám hneď tri videá a všetky tri budú s valentínskou tematikou. Konkrétne si ukážeme, ako na také valentínske líčenie, ak máte 20+, 30+, a 40+. To znamená, že naozaj si ukážeme tri veľmi rôzne líčenia, ale sú to v podstate stále veľmi univerzálne líčenia. Takže ak ste hľadali nejaký tip na to, ako sa naličiť na Valentína, prípadne kľudne toto líčenie môžete využívať aj na bežný deň, tak tento týždeň si na našom YouTube kanále prídete na svoje. Toto je v poradí teda už druhé video, no a dnešné video je venované teda líčeniu 30+. A dnes budem teda líčiť na moje modelke a moje kolegyni Simči, na ktorej si teda ukážeme líčenie s pomerne takými výraznejšími očami a menej výraznými perami. V pondelok sme tu mali teda líčenie s výraznými perami. Ak vás to zaujíma, tak video vám nechám nalinkované niekde tu hore, asi tu hore, aby ste si ho teda mohli pozrieť. Každopádne dnes sa vrhneme teda na také viac nude líčenie, takže ak je to niečo, čo vás zaujíma, tak určite pozerajte ďalej. Ak sa vám táto séria páči, tak budem veľmi rada, ak nám necháte palec hore a dáte nám teda odber. No poďme sa pozrieť už na to, ako som tu Simču dnes naličila. Začínam vo vonkajšom kutiku oka, kde si pomocou veľkého blendovacieho šteca strácam svetlú hnedú farbu z paletky Subtle. Ako vidíte, tak idem skôr práve v tom vonkajšom kutiku a vyťahujem ten tieň na spánky, miesto toho, aby som išla priamo do ohybu oka. To mi spraví ten efekt, že sa mi na oku opticky zdvihne vonkajší kutik a oko bude pôsobiť väčšie, keď celé líčenie dokončím. Dajte si naozaj záležať na rozpracovaní tohto tieňa, pretože toto je tieň, do ktorého budeme zapracovať všetky ostatné. Beriem si tmavší hnedý tieň z tej istej paletky a pomocou malého strácacieho šteca ho opäť stratím do vonkajšieho kútika. Tentokrát sa budem ale držať na menšej ploche, ale ten tvar, ktorý som robila predtým tým svetlejším tieňom, bude stále zachovaný. To znamená, že do vonkajšieho kútika a potom vyťahujem tento tieň smerom von. Všeobecne pri tieňovaní oka platí, že tá tmavá farba má byť na menšej ploche ako tá svetlá, takže čím viac budem stmavovať, tým na menšiu plochu budem tento tieň nanášať. Na tomto si dajte opäť záležať, pretože tých tieňov nebudeme používať až toľko, takže musia byť naozaj dokonalo rozpracované. Ja sa vždy vraciam prvým blendovacím štecom. Do rúk si beriem paletku Rich a ďalší malý blendovací štetec, no a beriem si tmavšiu hnedu, teda tú najtmavšiu, kombinujem ju so svetlejšou, vytváram si takú strednú hnedu, ktorou stmavujem teda vonkajší kútik. Toto stmavenie je dôležité preto, aby sme dodali oku nejakú hĺbku, ale ako vidíte, stále sa držím len vo vonkajšom kútiku, vôbec nejdem do ohybu oka, ako ste možno pri líčení spadnutých viečok zvyknutí, a opäť vyťahujem tiene na spánky. Vždy sa vraciam tým prvým blendovacím štecom, aby prechody boli dokonalé. Teraz si beriem lesklý ružovkastý tieň, ktorý nanesiem na celé pohyblivé viečko. Môžete zvoliť akúkoľvek farbu, ale ja som sa rozhodla pre ružovkastú, keďže už máme ten Valentín a tento krok to oko pekne prejasní a otvorí. Ďalej si beriem ten prvý hnedý tieň z paletky Subtle, ktorý nanesiem pomocou plochého šteca pod oko. Dnes nebudem príliš tú spodnú linku stmavovať, pretože chcem, aby to vyzeralo tak jemne a romanticky. Aby som však pohľad zvýraznila, tak maličkým štecom nanesiem trošku tmavšej hnedej tesne k línii rias. Potom si beriem tmavý hnedý tieň z paletky Rich a pomocou zrezaného šteca si vytvorím takú tenkú linku v línii rias, ktorá mi opäť pohľad zvýrazní. Nalepíme riasy, dáme maskaru a čarom strihu sme späť, no a poďme na pery. Na pery nanesiem nude kontúrku, no a vidíte, že Simča sa trošku smeje, je to preto, že pery som jej zväčšovala viac, ako je zvyknutá to robiť ona sama. Ak by ste chceli vidieť video o tom, ako si zväčšovať pery, tak určite mi dajte vedieť do komentárov a rada to pre vás natočím. No a naniesla som aj lesk, ktorý som ale z nejakého dôvodu nenatočila, takže ten uvidíte v prestrihu na celý look a líčenie máme hotové. To by bolo z dnešného videa všetko, ja dúfam, že sa vám toto video páčilo, no a že sa tešíte na piatok, kedy príde valentínske líčenie pre vekovú kategóriu 40+. Dúfam, že ste sa niečo nové naučili a my sa vidíme opäť v piatok. Majte sa krásne, ahojte.